Budeme dnes teda hľadať, v čom nová generácia Citroenu C5 je iná, okrem dizajnu. Musí to byť nová generácia, lebo keď sa do papierov pozrieš, čo som ja hneď v prvom dni nemal čas urobiť, zistíš, že sa to volá STLA Medium, čiže Stellantis Medium, platforma, na ktorej 3008, 5008, alebo teda Opel Grandland slúžia. Áno. A to sú auta mild hybridného charakteru, ktoré máme vlastne na vyskúšanie aj my. Však 3 existujú rôzne, tak. Aj nabíjací elektromobil, čiastočne spaľovák, čiže plug-in a potom plná električka. No, čiže aj zozadu si pozrieme niekoľko takých dizajnových výstrelkov, ktoré to auto zásadne dizajnovo menia, ale prinášajú stále také Citroenové, francúzske, špeciálne dizajnové detaily. Tak ako sú ohromne mrazivé teploty, ten 2. januárový týždeň, v noci -10, cez deň hádam -5, tak sa teda nech divák nehnevá na nás, že sme boli leniví auto umyť, lebo keby sme ho oprskali vodou, tak už by sme ho to neotvorili. Áno, ani do neho nenastúpili. Poďme na to. Tak. Metanova. Aditíva do motorových olejov a palív. Aditíva profesionálov. Metanova SK. A budem potrebovať nový filter a olej. Keď je auto pripravené na jazdu, chcelo by to tú správnu aditiváciu a naleštenie. A máme aj brzdy, podvozkové diely, rukavice, príľby, vaničky či sviečky. Dopraj aj ty svojej mašine len to najlepšie. Filtre a oleje.sk. Nenadarmo sme prišli sem pozerať sa na vinnú révu, ako si spomínam, tu v interiéri máme zvyšky pomletej vinnej révy. No a ideme mlieť kolesa, lebo keďže máme my taký, že balík na zimné jazdenie, tak okrem režimov Sport, Normal a Eco, štandardných režimov, tak tu máme ešte režim, že piesok alebo je blato a je snow. A ešte hill descent, však dobre. Ale ešte predtým, aby sme auto lepšie cítili, absolútne nepochopiteľná funkcia výbavy tohto auta. Prosím ťa, prifúkni mi aj sebe nafúkni, lebo budeš lepšie cítiť auto. Prekvapujúco, okrem toho, že sú tu sedadlá zase príplatkové, teda aj s vyhrievaním, aj s ventiláciou, dokonca aj s masážou, celkou dobrou, takouto tú bodovou. Daj si, tá je celkom fajn, tá je celkom dobrá. Tak toto ma úplne dostalo, lebo v tomto aute, že máme prifúkovanie bočníc na sedadlách. Zákrutový Tiger hotový. Ale ja to mám rád, akože je to príjemné, lebo ťa to zoverie. Málo kto ponúkne, ale väčšinou v športových autách sa to zvykne. A dobre, ešte mi prosím ťa zapni kamery, lebo ja už sa venujem vedeniu motorového vozidla v nestabilnom teréne s šmiklavým povrchom so zníženou adhéziou. Ja len teda 4 kamery sú k dispozícii, takže dám ti len predný pohľad. Dobre, prosím. A teraz ja budem trošku bojovať. Čiže ešte raz, dali sme si teda režim, dajme si najprv normálny. Ja si myslím, že tento grip control, on je vždy taký trošku acylpirín, že akože s ním alebo bez neho, ale fakt je, že nás párkrát tento grip control, alebo teda systém kontroly trakcie pre rôzne povrchy prekvapil schopnosťou prekonávať takéto situácie, v akej sme sa práve teraz ocitli. No, je tu EDCT prevodovka, má síce len 6 kvaltov, ale s mokrými spojkami. Inak keď tam je ten pohľad, že 360 stupňový, tak keď sa auto pohybuje dozadu, tak to hneď prehodí na zadnú kameru. Príjemný detail. A keď ideme dopredu, tak sa pozeráme dopredu. Lebo kapota je riadne mohutná, však je to celé dosť mohutné auto. Človek by sa musel vypumpovať na najvyššiu možnú na hornú úrať sedačky, aby si videl dobre, ale tak toto tu je parádne veľká pomoc. Čiže 230 Nm zhodnotili sme, nie je úplne veľa krútiaceho momentu, ale našťastie zhruba tých 1600 kg nie je tak úplne, že veľa. No nie je to ani málo, ale nie je to ani úplne veľa. Ale chvíľami mám modré číslo, čo znamená, že idem na elektromotor. Hej, čiže takýto malilinký posun. Potvrdzujem, však máš 0 RPM uprostred. Už sa RPM nahodilo, hej, lebo už proste potrebuje. No, čiže maličký posun dokáže aj ten elektromotor, ktorý má síce len 51 Nm. No, tak ale pri 230 je 50 celkom pekná porcia navyše. Hej, a to je práve to je suma tých 230, to nie je len samotný spaľovák. Až si vravím, že to mohlo byť 230 plus 50, to by bolo celkom lepšie, ale tak veď o tom sa budeme baviť potom na bežných cestách, keď chceš poriadne zaakcelerovať, že to nie úplne ide. Tak. Čiže mám tu teda možnosti aj týchto režimov. V tom režimovom nastavení budeme teda sledovať zmenu kontroly trakcie
Ale myslím si, že bežný vodič toto ani úplne potrebovať nebude. Že nikdy sa nedostaneš do situácie, aby ťa z toho vytrhol režim snow. No. Opäť ti dám kamery, lebo tu sa to oplatí. No, čiže teraz už začínam, toto robím trošku na schvál, samozrejme, aby sme demonštrovali, lebo nám napíšu, že takto sa do kopca nejazdí. Dobre, no, to by si už mohol vedieť, nie? S tými 40-ročnými skúsenosťami. No, ale snažím sa ho... Ty mu robíš zle na schvál. Robím mu na schvál zle, ale fakt je, že on si povoluje niekedy, že normálne aj mám rovnaký plyn a on si zacúva a sám sa potom do toho pustí. Pozri. No už neuberaj, prosím ťa, už lebo toto by práve chceme ukázať, že to aj prejde. Hej. Napriek tomu, že to má teda bez pohonu oboch náprav, taký ani nebude. To nie je vôbec v pláne. Ani ten plug-in hybrid, alebo teda auto, ktoré by mohlo mať pohon vzadu len pomocou elektromotora, to je dosť moderné v poslednej dobe, že tak ten sused, čo ti pomôže, ťa podrgá, nič také nebude, ale zase 20 cm svetlá výška je celkom slušná kvalifikácia. To je len o 2 menej, ako máva Subaru pre takéto cesty doslova stavané. Ale čo ma prekvapuje, jedna vec je nepríjemná. Ty keď sa zastavíš s autom, Alex, No? nie je tu auto hold a teda auto by mohlo vedieť robiť tú vec, čo už dávno auta robia. Že keď si v stúpaní, tak ti nezačne cúvať predtým, než ideš dopredu. Mohlo by to podržať. Hill holder. Ale ty pustíš brzdu, auto... Aha. Nedrží. Tak prečo? No a podri sa nedrží. No, Tak poď. no chvíľu drží. No tak Čiže chcem povedať, veľmi ľahučké ovládanie, žiadne veľké otáčky, 1300 otáčok, 1400, 2000, dobre, však skáče to. Extrémne ľahký volant, lebo je tu teda riadenie s premenlivým účinkom, čiže postojačky dokážeš naozaj nechtíkom na malíčku ovládať ten volant. Má neuveriteľných, neviem, odhadol som to 2,7 otáčky, čiže raz, 2, 2,7 odhadujem, čiže ohromne veľký volant, na volantu ešte, ale v podstate takto hore kopcom. Či v režime snow, či v režime piesok, alebo v režime blato, prosto vyjdeš, no. A to máme celoročné Michelin gumy, ktoré... Cross Climate 2, ktoré... neukázali tie najsilnejšie stránky. Tak, nie sú také najsilnejšie ani pre zimu a pre terén už vôbec nie. Takže ja som akože s týmto spokojný. Na to, že tu je ten motorček maličký, o ktorom ja si stále myslím, že má ten motor malý výkon, že to auto nie je dynamické. No ale keď sa človek takto vyberie na chatu, isté bude mu chýbať pohon všetkých kolies, každému bude chýbať pohon všetkých kolies, aj keď o tom nevie, ale vyjde auto. No teraz si môžeme doprieť rýchlo tento Hill Descent Control, no keby to niekto potreboval. S týmto kombinovaným hybridným motorom sa nestretávame prvýkrát, pretože vlastne z celej tej skupiny Stellantis už sme mali tento pohon viackrát v dispozícii, tak ja len pripomeniem, jeho základom je trojvalcový motor 1.2 s priamym strekovaním, turbomotor, sám o sebe má výkon 100 kW, teda 136 koní, má na sebe niekoľko zaujímavých technických riešení, ako je variabilná geometria lopatiek, niekoľko riešení, ktoré ten motor robia kultúrnejším, a to som si hneď všimol, keď som zasadol, že to pejoratívne označenie Wartburg by mu už naozaj škodilo. Keď sa zohreje, ide veľmi hladúčko. Pomáha mu elektromotor integrovaný v 6-stupňovej prevodovke EDCT, čiže motor, ktorý má sám o sebe 15,6 kW, alebo teda 21 koní a zhruba 50 Nm ťahu. Celé dohromady, keď sa to sčíta, tak je to 145 koní, alebo teda 107 kW a krútiaci moment 230 Nm. Nie sú to oslnivé hodnoty a poviem pravdu, aj v tomto prípade pokladám doslova motor za najslabšiu stránku tohto auta. No, existuje plug-in hybridná verzia, 195 koní má, to je teda o 50 viac presne ako v tomto prípade, a najvýkonnejšia verzia bude asi najmenej predávaná, 214 koňový plne elektrický Citroën C5 Aircross druhej generácie. Toto sú teda možnosti. Na to, že sú tu 19-ky, celkom príjemné, komfortné to je, lebo toto je veľmi
hrozný povrch, veľmi drsné, veľmi kamenisté a takéto. Hej. No, prosto je to poľná cesta, až lesná cesta. Je to Francúz, takže kombinácia dobrých sedadiel s tými kolesami, odpružením. Nebudú tie 19 pravdepodobne prekážkou pre naše cesty. Však tu by malo byť takisto pruženie, to typické pre Citroën, že tie... Áno, s progresívnymi hydraulickými dorazmi, presne tak. A advanced control sedadlá, čiže zvyšné frekvencie berú ešte na seba aj sedadlá s tou penou špeciálnou, takže tu sa naozaj cítiš ako v bavlnke. To zase musím uznať, že v tomto tá C5 zostáva C5 ako predtým. Toto, áno. Ja stihol som. To je tiež ten typ auta, ktorý keď mu raz povieš, a ešte sme nevypli motor, že keď chceme, aby bolo ticho, ten parkovací, tak on sa za každým, keď sa zobudí, znova aktivuje. Takže upípa ťa to na smrť. Nie, ale baví ma to takto dráždiť. Lebo však... Vidím, však už mi začínal ísť na nervy, že nejdeš pekným plynulým ťahom, ale toľko, čo sa auto rozbehne, ty mu hneď uberieš. Presne ako v autoškole. Na schvál. Chceli sme vedieť, že nakoľko je Citroën C5 Aircross nový, väčší, novší, modernejší, tak rovno vieme, že 4, 6, 5, 2, 465,2 cm. To je od nejakých 15 aj čosi viac ako predošli. No je to jeden z najväčších Citroënov v ponuke. No. A je to veľmi podobné ako Opel Grandland alebo Grandland, ako nám píšu, že to je nemecké auto. A 2, 7, 8... Čiže plus 5,4 na rázvore, takže tu by to malo byť do značnej miery cítiť. A čo ma prekvapuje, že to ale necítiť tak veľmi v batožinovom priestore. Skôr naopak, ale to môže byť aj zmenou metodiky merania, alebo nejaký konštrukcie, lebo v že zásade... sú tie litre inak v roku 2025, neviem, ako boli pred 20 lebo neverím tomu, že väčšie auto má mať menší batožinový priestor, v tomto prípade 565 litrov. No. To na pohľad teraz ani toľko nie je, no ale treba si pripomenúť, že toto je mild hybrid, čiže niekde tá technika vnútri musí zaberať. Aj keď ale tá baterka je pod sedadlom, pod prednými, to je nič, taká baterečka jak do motorky. Počkaj, ešte to nevyberajú úplne, lebo áno, je to dvojité dno, veľmi masívna OSB doska, ale keď ho zasunieš do nižšej polohy, chcem len ukázať a upozorniť na to, že aj tak nie si v najnižšej možnej, ale nižšie to už nejde. Nemôžem, no. Pretože aj keď to dáš celkom dolu, pozri sa, koľké desiatky litrov sú tam stále. Čiže najväčší objem batožinového priestoru je práve presne vtedy, keď si to vezmeš ako zbrojnož a používaš to ako štít. A je tu toho ešte celkom dosť, je tu aj tento napríklad, pozri sa, drôtený program, niekde by tomu hovorili... Že jednoducho chytré. Clever. Áno, ale čo je prekvapivé trochu, máš tu len sadu lepička a nie je tu pneumatika náhradná, teda koleso náhradné. Mňa ešte jedna vec udivuje trochu, že chcú tie autá byť bezpečné, takže tá nakladacia hrana je taká vyššia, mohutné to je pre tú náraz zozadu, ale veľmi sa mi páči tento detail. Ak mám tú prepážku v tej hornej polohe, tak tie dva trne, tak to je vec. To je veľmi príjemná vec a rovnako príjemné je, že celý batožinový priestor je vykoberčekovaný, čalúnený. To sa naozaj nedeje bežne. No. A teraz poďme k sedadlám, ktoré ty považuješ pre zmenu za to najväčšie mínus toho auta v súčasnosti, že nie sú 3 samostatné sedadlá a nie sú teda 3 posuvné a tým pádom sa ani nedá tak variabilne ten priestor využívať. No mrzuté na tom je, lebo takýmto riešeniam, veď kvitujeme ich pri každom neprémiovom aute, že delenie je 40-20-40. Áno. To je skvelá vec. Čiže dlhé predmety, stále štvormiestne auto, veľmi fajn. Nevieme ich síce skúpiť. Dobre, veď nie je to také drahé a naopak nie prémiové auto, čiže toto je super, ale takýchto aut s týmto riešením nájdeš na tašky, ale samostatné 3 sedadlá vzadu malo naozaj aut ako šafrano, že to sa dalo na prstoch rúk spočítať. Takže môžeš čiastočne ovplyvňovať batožinový priestor s tým, že vo 12 stupňoch by mali byť opierky chrbta zadných sedadiel nastaviteľné. A keď potrebuješ najväčší možný, tak to sklopíš úplne a ideš na hodnotu 1668, skoro 1670 litrov, čo je dosť fajn. Však ako vravím na úvod tohto vstupu, C5 Aircross druhej generácie, tak ako aj predtým, najväčší Citroën v ponuke, adekvátne.
ešte predtým, kým nastúpime do interiéru, pohľad na dvere, ktoré sú typické SUVčkové, vôbec tá bočná línia. Jeden zaujímavý dizajnový, ale vraj aj funkčný prvok aerodynamický je tento zub, táto plutva. Neviem si celkom dobre predstaviť, ako má fungovať, ale dobre, vraj to je aj funkčné. No ale veľmi funkčné je prekrytie dverí, SUVčkové, klasické, poriadne, takže akokoľvek je auto celé zašpinené, ja som si nikdy nohavice, chvála Bohu, nezašpinil. No, a som tu, no, dvere úplne viac otvoriť neviem, aj by som si možno ešte nejaký stupeň 2 rád doprial, keďže to má byť také rodinné auto. Ty si veľký kritik tých neposuvných sedadiel trojitých, ale uznaj jednu vec, čo teda výrobca tvrdí, a ja s ním súhlasím, že vďaka tomu tu máme zase velikánsky komfort. Nesedíš na 3 úzkých sedadlách, teda ty iba na jednom a ja na druhom, ale vlastne máme tu trošku väčší komfort. No. Dobre, otázka Všetko znie, sa dá zdôvodniť. veľa ľudí dalo prednosť tej C5-ke predošlej preto, lebo keď majú viac ako 2 deti, čo je slovenský už nadpriemer, aj celoeurópsky, tak ich mohli samostatne každé mať a niektoré aj mali a niektoré nemali, respektíve nie, že Isofix tam bol všade, ale proste nemusela byť každá rovno ratolesť v detskej sedačke. Toto je absolútna klasika, tu sa vlastne nedá pracovať okrem toho sklonu operadiel vraj v 12 stupňoch, tu máš na to takú páčku, takže to je asi tak všetko, čo sa tu dá pomeniť. A mňa teší, však dobre, lepšia výbava to je v týchto mrazivých dňoch, že je vzadu aspoň vyhrievanie zadných sedadiel teda, ale zdá sa, že to stredné, toho sa to netýka. Ja musím pochváliť tú ľavú kožu, lebo to už na omak je ako pravá koža. Lebo tu je všetko možné recyklované, vinná réva sa používa na nejaké materiály, 160 plus kilogramov želiez je tu recyklovaných a 50 takmer kilogramov plastov je zrecyklovaných. Nespoznal by si veľmi, lebo vyzerá dobre ten interiér, to tiež pripomína niektoré auta, napríklad od Forda, že časti textilné sú vo dverách. Páči sa mi to celkom, je to úplne OK, dokonca aj strecha, ktorá začína padať aj v tej poslednej štvrtine, neovplyvní, Bože, keby si mal cylinder, tak by sa aj tak nedočiahol na strop. Je to neuveriteľný priestor. Môj trupík tu netrpí. Teda. No a teda máme plus 54 mm, čiže 5,4 cm. Áno, navyše. Takže tak, ako sú sedadla pred nami na tých 185 cm vodičov a spolujazdcov, absolútne na poriadku. Jemne obmedzujúci je na nárty ten priestor, ale nie je úplne žiaden, prosto len jemne. A nemôže si človek na priestorový komfort absolútne sťažovať. Takmer akékoľvek postavy. Tu sa musí zmestiť aj 2-metrový človek. Baví ma ten interiér. Aj farbami a ja nemám rád šedé interiéry. Doslova ich neznášam, ale tu je to dosť poprepletané tou bielou. Vyzerá to tak sofistikovane, aj na sedadlách. A kedy taká oranžová linka. Je to vyššia úroveň výbavy, pochopiteľne, ale je to veľmi v poriadku. Aj kvalitou materiálov, aj kvalitou farieb a tak. Ale nemôžem prísť na chuť týmto výškovým reproduktorom. To je hrozné. Ja ich používam, keď som napríklad bol s tebou ako spolujazdec, že s pomocou neho, keď sa ho chytím, vystúpim ľahšie z auta. Určite to nebude držadlo na nastupovanie. Určite oveľa dôležitejšie, že reproduktory aj v tejto výbave majú celkom dobrý zvuk, čo skonštatovala moja mladá spolujazdkyňa, ktorá si takéto veci všíma hudobné. Že vlastne ono to hrá priamo proti sebe. Možno tu je nejaký fake, že sa to akože dostane ku s tým vpredu sediacím, ale v momente ti ten dobrý zvuk odveje vetrom. On ho veje na teba ten zvuk. On ho veje na teba, to je vymyslené, to už naozaj toto. No, ale keď sa bavíme teda o infotainmente, tak musíme si všimnúť nový displej infotainmentu. Chvála Bohu, veľmi čitateľný, krásny, nový, veľký. Možno jeho reakcie niekedy neboli úplne rýchle, že keď som niečo chcel, tak na chvíľu zaváhal, ale možno, že bol ráno taký primrznutý a prispatý. Ale ja som veľmi rád, že tu je veľmi klasický, už dnes digitálny displej pred vodičom, žiaden pokus o iCockpit alebo niečo také, čo vieš, že u mňa nemá veľmi veľkú obľubu. A zároveň je tu veľký, rozšírený, pekný farebný head-up display, čo toto sú fakt super. Kvalitatívne sú na absolútne špičkovej úrovni. Jemnúčka grafika, veľmi husté rozlíšenie, prosto preparádne je to. Ja som medzičasom, ako si mal monológ, vyklikal vlastne všetky asistenty, ktoré najčastejšie majú tendenciu hovoriť mi, že
šoferovať by som mohol lepšie, lebo že šoferujem zle. Mrzuté je, že sa to nedá urobiť nejakým takým jedným stlačením niečoho jedného. Jedným stlačením sa vlastne vypne ale vypne sa, že akurát varovanie prekročenia rýchlosti. To jediné sa mi darilo dlhším podržaním ADAS ovládača, ale v zásade všetko to, čo sa po reštarte naštartuje na novo, tak sa týmto len tak jednoducho vypnúť nedá. Ale nielen, že ich máš pokope, ja každý z nich som ešte musel znova potvrdiť, no tak trošku to mohlo byť, že však nie a nie, že áno, naozaj a podobne. To je, skoro každý z nás to budeme robiť, keď už sa pohneš. Hej, nie keď vlastne stojíš a teraz zohrievaš auto a o minútu, o dve, jak na letisku, keď potrebuje zlietnúť lietadlo. Ale dobre. Čo mňa šokovalo, keď som mal auto len naozaj na pár desiatok minút, je nasledovné. A to som veľmi zvedavý, čo si ty po týždni spolužitia s týmto autom, po týždni edutelešovania zistil. Nerozumiem logike Francúzov, ale majú oni takúto linku, že oni naozaj budú musieť robiť veci, alebo just budú robiť inak ako ostatní. Čakal by som, že keď mám vľavo sedadlo, tak bude mať zohriej ma vľavo, potom chlaď ma vľavo, potom uprostred, lebo vyhrievaný volant, dostaneme sa k nemu, potom povedzme ty, ako spolujazdec máš chladenie a potom máš zohrievanie. Nestojí to veľmi za reč. Nestojí to veľmi za reč. Toto je konfigurovateľné a takto je to nakonfigurované. Keď si uvedomíš, že tu máš napísané, len keby si vedel po anglicky, tak rozumieš, že heating functions, čiže ono je to tak, že toto je celé blok. Keď si to pozrieš, tak je to vlastne celé blok heating functions, ktoré používaš v zime a v lete ich tam možno ani nemusíš mať. Pravda, OK. Ale chceš mať ventilated seats, čiže keď chceš seaty ventilovať, tak čiže to je len vysvetlenie, že viem, že ťa to zrušilo. Dobre, beriem. Potom som si pozrel, že vlastne dá sa to nakonfigurovať, lebo celé tieto bloky si ty vieš konfigurovať tak, ako si vieš konfigurovať to, čo vidíš pred sebou a to, čo vidíš na head-up displeji. Hej? To si raz nakonfiguruješ a tým si skončil. Fair enough, jak hovoria tí, ktorí vedia po anglicky. Ešte k tomu vykurovaniu volantu. Popáliť ťa dokáže volant. Je vykurovaný, tu máš 3 tie drôtiky, ale máš iba on-off, nič iné medzi tým nie je, ide to naplno a to sa mi azda prvýkrát stalo, neviem zalomiť v pamäti, kedy ma naposledy volant tak vyhrieval, že až to bolo na moje tie fajnové ruky kancelárske, žiadne mozole od lopát nemám ja, ani od krompáčov, páli to. Čiže toto bude na úrovni, že trošku zohrieš, vypneš a potom si znova, keď chladí, zapneš, lebo mohlo to mať aspoň 2 stupne. Áno, toto je to na úrovni 4 bežný. Toto hreje presne rovno na 4, uznám. Sú tie auta naozaj preparádno zložité a plné funkcií, však bezdrôtové sú tu veci tak, ako to má byť. Tu nabíjaš svoj preparádny nový telefón, ktorý ti Ježiško doniesol, že aj nabíjaš, aj chladíš a zároveň si Android Auto bezdrôtový. To je super. A zároveň už to nie je prvýkrát, ale ešte to nie je bežné. Vieš mať mapu, keď si preklikáš na ľavej páčke, si preklikáš to, čo vlastne chceš vidieť. Je tam, tak je tam normálne výstup mapy z Android Auto, čo nie je úplne bežné. Býva šípková navigácia, býva vôbec nemusí byť navigácia. Aj šípková ruženka býva. Aj šípková ruženka. Takže toto je veľmi pekné. No a v tejto súvislosti, veď takto má Stellantis, tak ako má veľa vecí, napríklad, že to je auto stoviek zvukov, tých pripomienok, že svetla zostali svietiť, to má takýto zvuk. Toto sú otvorené dvere za jazdy, to má takýto zvuk. To nechaj dlhšie, to ja chcem ešte nahrať ľuďom. Daj. Alebo keď zastavíš a nedáš ručnú brzdu, dáš to do režimu P, ale prosto nevypneš zapaľovanie, tak to má takýto zvuk. No prosto, to sú zase len francúzske veci. Tak na dôvažok príjemné je, že môžeš joystickom vo dverách nastaviť ten head-up display, je najväčší, aký kedy Francúzi mali a je skutočný, žiadna tá tablička, čo kedysi s tým prišli a veľmi to obhajovali, 15 rokov sme im na to nadávali a konečne aj oni našli už peniaze v tom vývoji, v rozpočte na to, že ten head-up display môže byť taký naozajstný, ako BMW kedysi pred 20 rokmi prinieslo, lebo len jediný taký má zmysel, všetko ostatné sú fejky. Pravda je, že to riadenie je veľmi, veľmi preposilované. Ja ešte potrebujem tie režimy pomeniť, ak by som zistil, či sa to naozaj do nejakého športu bude aj športovejšie chova. Ale áno, trochu. Teda tá podpora toho riadenia je taká, veď je to rodinno manželkovské auto, povedzme. Hej. Na to je absolútne dobre určené. Ja som za tie nové technológie naozaj rád. To 3 displeje pred sebou a
plne farebný je ten head-up display na dôvažok, áno, že to nie je len také, aby sa tam niečo premietalo. Škoda, že na ten prístrojový panel nevidíš dokonale, lebo zase tam trčí taký falus, hej, čiže mňa tieto veci trčiace do zorného pola vodiča vyrušujú, aj keby ma niekto presvedčil, že za tým nie je žiadna informácia, ale prosto nemám rád na okraji zorného pola nejaké prekážky. Ale inak, ako si začal o kvalite interiéru, ja budem pokračovať o kvalite sedadiel, o tom, že toto auto si zachovalo charakter Citroenu, to znamená má mäkký podvozok, mäkučký podvozok, vďaka tlmičom s hydraulickými dorazmi, hej, čiže ten stred, má dôraz na komfortnú jazdu, pustí sa to všetko, čiže ten, kto je zvyknutý na komfort Citroenov, tak C5 Aircross aj v druhej generácii všetko zachovalo úplne dokonale. Aj na 19. Aj na 19. Lebo je pár verzií, ktoré môžu mať aj 20. Mild hybrid, ak teda nestačí, veď pôjdeme za chvíľočku sa na také cesty trošku, kde treba výkon a rýchlosť povoziť, ale už keď pozrieš na papiere, 145 nemusí znieť zle v koňoch, ale 230 mi znie málo. Ja by som čakal, že toľko by má tá 1.2 plus 51 Nm, ktorý ti dá elektromotor. A ono je to bohužiaľ, že vraj dovedná. No. Neviem, ako to je, nemáme žiaden iný údaj. 230 Nm je skrátka krutiaci moment. No, nie je to ťažké auto. Na to, ako je to relatívne veľké, že to aj zásadne narastlo, fakticky vo všetkých rozmeroch, tak 1550 kg nie je veľa, ale ty potrebuješ čelnou plochou pretlačiť vzduch, keď chceš zrýchľovať na okreske, na diaľnici. A ty, ako si taký ten sportovo ladený vodič, tak asi ja tam aj v meste na obchvate. A cítil si nedostatok. Že to prosto je mdlé, až také neochotné. Bez ohľadu na režimy. Bez ohľadu na režim, lebo tak v športe človek nechce bežne jazdiť, do normálu sa auto prebúdza a sú situácie, keď máš trošku nedostatok rezervy výkonu. Bol si už tento týždeň? Nebol, nepotreboval som. Akože nesplnil som síce VLTP normu, ale to som neurobil na žiadnom aute skupiny Stellantis s týmto pohonom, lebo oni veľmi odvážne VLTP hodnoty uvádzajú, že 5.4. Zima je, kúriš, boli sme na Trimixe, mráz, všetko najhoršie, ak môže byť, 6.8. A v podstate veľa za to môže aj diaľnica, lebo na diaľnici, keď som chodil, tak som išiel také, že 7, 9 až 8, 1, ako kde, ktorým smerom. Ale proste na diaľnici 8 litrov musíš počítať a to vlastne kazí potom tú dobrú spotrebu, ktorú vieš urobiť, ja neviem, pomalou jazdou v meste alebo na okreskách, hej, za tých ideálnych podmienok dá sa ísť 6, dá sa ísť pod 6, dá sa ísť 5,5, dá, ale to je naozaj už akože extrém. Koľko tu je nádrž, lebo neviem, keď mám prestať, že koľko ti mám... 55 litrov tu je nádrž, čo je veľmi fajn, tomu sa teším, že sa tu nehrajú na žiadnu malú 42 litrovú nádrž. Dobre. A ktorúkoľvek spotrebu si zoberieš, tak vysoko cez 800 plus až 900 km reál. Cestovné to je. Super. Strihneme si, kto to platí? Ty to platíš, ja idem umývať auto, lebo je strašne špinavé, takže ja platím umývárku. Výborne, to sme vyhrali. A okrem head-up displeja sa mi veľmi páči aj tento pred vodičom prístrojový panel. Dosť je nízky, ale parádne plne farebný a nielen, že tá mapa tu vie byť ako málo, ktoré auto ukáže a spotreby pochopiteľne, ale vieš aj, že či nabíjaš, alebo ideš veko, alebo ideš power. Páči sa mi aj, že otáčky sa ti auto prizná, to francúzske auta niektoré aj nepovedia, že koľko to, alebo nemá. Že tu vidím aj, že rekuperujem. Aj keď nie je to úplne veľké, však 0,80 niečo má, nie? No, ona celkovo je, že 0,876, to je celková kapacita kWh, ale v zásade využiteľná je len 0,42, hej, čiže, ale v podstate tam tu nejde o to, toto auto ani nedeklaruje, že by chodilo nejaké kilometre na elektrinu, ale zase neustále, dokonca do 150 km rýchlosti neustále je ten elektromotor. Tým, že je v prevodovke, tak v podstate na ktorýkoľvek prevodový stupeň ti on môže pomáhať. A keď už je viac ako 150, tak už je to iba na spaľováku. Tak už asi nevládze. A môžeš za školko. Už nevládze. 201, čo má celkom slušnú maximálku na to, že tu je len 6 stupňová tá prevodovka. No, to sa môžeme pozrieť ešte, koľko sa to vrtí tým motorom, keď 130. to ide 130, lebo
našli sme tú hodnotu na našom hlučnom zberi, že zozbieral 64,9 či 7 tam bol? 64,7 dokonca. Wow. 64,7, čo je veľmi pekná hodnota na to, že keď som s tým autom jazdil a fúkal vietor, tak som cítil, že teda ten vietor počuť prosto do tejto kabíny. Nie je to také mohutné auto, nie je to také ťažké, mohutné SUV. Tak je to zrejme z tej pohotovostnej hmotnosti veľmi príjemnej. Tak ukáž, koľko tam bude tento motorček 1.2 vrtieť pri 130. Tak aj páčky sú pod volantom, tiež môžeš zasiahnuť do toho kedykoľvek. Nemáš síce úplne veľa vecí na výber, ale vyzerá to na takých tých 2850 otáčok. Od 2800 tam je už dosť dlho, takže 2850, lebo teraz už 2900 nabehlo, keď idem 133. Takže 2850. Neukáže ti to, lebo to ide len po stovkách. Nie je to úplne hrozne vysoká hodnota, je to v poriadku, povedzme. Ale teraz mám pocit, že tá vnútorná hlučnosť je vyššia než tá hodnota, ktorú sme odmerali. Možno ideme proti vetru, lebo od tých Karpát fúka často. A to je to, o čom hovorím, že vlastne keď to bojuje s vetrom, tak to presne je takto hlučné a my sme možno išli v priaznivejšom smere, aby sme namerali tú relatívne priaznivú hodnotu, ktorá ma až príjemne prekvapila. Ale doprial som nám kickdown. Čo si urobil? Tak, keby som ti to nepovedal, by si nevedel. Čiže zo 110 som dal podlahu a kým sme túto repliku dohovorili, mali sme aj 130. No, takže toto sú tie nedostatky tej dynamiky a tej rezervy dynamickej, alebo teda rezervy výkonovej, že teda keď je to na okreskách a na diaľniciach, tak tam len choď už a už podľa možnosti nebrzd, lebo keď zabrzdíš, potom budeš dlho zbierať opäť rýchlosť. Ja by som chcel, aby sme normálne skúsmo zase len tak orientačne. To, čo nikto nerobí, urobili. To, čo nikto nerobí, lebo nemôžeš z 0 na 100 v meste sa nedá. Jasné, a na diaľnici nesmieš zastaviť. To je vlastne tak, že to nemáš kde urobiť. Tak, no. Poď hore z 0 na 100 len tak. V športmóde to dáme, hej? Orientačne v športmóde. 10,2 sekundy. To nie je úplne hrozné. Čo si, to nie je úplne. Na to, ako sme nespokojní s tou dynamikou v tých tempách trojmiestnych čísel, tam sme nespokojní, to nie je také hrozné číslo. Sport režim mám. Stop. Si ready? Ja som ready. Už ideme? Počúvaj ten zvuk. Ale no. Počúvaj ten hluk. Buď pripravený. Vždy pripravený. Teraz. Kamaríde, my môžeme robiť tieto testy. 10,6. Vážiš 4 sekúnd. Z tej hodnoty sú len na jedného Takže vodiča. je to reálne. Je to reálne. No, nie je to márne úplne. Len nesmieš mať trojmiestne číslo rýchlosti, keď chceš niečo od auta. No. Do 99 je to v poriadku. Zaujímavé je, že v tejto výbave, v tejto vlastne najvyššej výbave sú už Matrixové svetlá, čo tiež nie je pre Citroën bežné. Pátraj v pamäti. Opel konečne uvoľnil, hej? Pátraj v pamäti, kedy si v Citroëne prisvedcoval svetlami. No. Veľmi dobrými. Alebo telefónom. Keď budem v Opli chváliť svetlá, nemôžem ich v Citroëne haniť, to je logické. Lebo sú to tie isté. Tak, konečne presne. Opel uvoľnil niečo. Presne. Veď možno už nové Opel budú mať aj tie hydraulické donosy. Veľmi dobré, jasné, výkonné, príjemné. No. Až ti je to divné. Až mi je to divné, No. čiže veľmi som... A dokonca si prisvedcujú pri prudkom zatočení, takže tieto svetlá sú presne to, čo ja mám rád a chcem, aby také boli v aute a som rád, že sú už súčasťou síce tej najdrahšej, najvyššej výbavy, ale nemusíš si ich priplácať. Veľmi sa tomu teším. Tak samozrejme, môžeš si dať nejaký zimný balíček, môžeš si dať ešte, povedzme, farbu, môžeš si dať interiér, lebo tento krásny interiér, prosím ťa pekne, 1500 €, hype grade, vyhypovaný je tento interiér, akože dobre, krásny, pekný materiálovo, ale musíš počítať s tým príplatkom. Ale k tým príplatkom sa dostaneme. Začneme na úplne základnej úrovni, 27 000 po bonusoch a zľavách a všetkom. No dobre, čo si, za takéto veľké auto, 27? Za takéto veľké auto, ale s ďaleko nižšou výbavou, s úplne inými svetlami, ledkovými svetlami, povedzme, ale parabolickými a tak ďalej. No a bez toľkých systémov podporných a bez, dobre, 27. Asi aj dobre. 27. Bez nich. No, asi tak. Keď ideš ale do tejto tretej a teda najvyššej výbavovej úrovne, tak je to 33 000. Dobre, a to napríklad ten grip control,
ktorý sme si v teréne skúsili, aj tak ešte treba extra doplatiť. To je teda ten zimný balíček, hej, ktorý získaš, keď si dáš ten grip control, tak máš vlastne tú jazdu pre takéto offroadové využitie. A aj teda chúrenie sedadiel vzadu, ako sme objavili, a vpredu a tak. Dobre. A keď si ho ešte A dovybavíš... čelné sklo, lebo to sú také tie malinčké Áno, tu je vyhrievanie čelného skla. No, takým tým spôsobom, ktorý máme najmenej radi, lebo neustále Dobre, vidno. no. Ale je tam. Dobre. Ja to už nevidím napríklad. Vidíš to, čo je lepšie zle vidieť? Áno. Nevadia ti druhotiky v okne. Hej. Takže 35 600. Tak ako toto auto leží, stojí. Ja myslím, že cenou to bude útočiť na pozornosť ľudí, lebo je to dosť dobrá cena za mňa na takéto robustné, veľké priestranné auto.